Cesty učia, no len opatrní dávajú možnosť sa vrátiť. Určite ste už toto príslovie aspoň raz počuli, buď od mamy, otca či aj babky. Pravdepodobne si už naň zabudol. No v súčasnosti sa približne 15 000 ročne nevráti domov. Áno, nevyzerá to byť veľké číslo, vzhľadom, že počet obyvateľov Slovenska je 5,5 milióna. Ale predstava, že umreš ako krásne naporcioná večera na stole kanibala, alebo zbytý tak, že tvoja vlastná mama nespozná, je asi viacej brutálnejšie ako to číslo. Nie všetky negatívne styky však musia skončiť krvavo, ale môžu skončiť veľmi nepohodlne pre obe strany, čo to práve zažili alebo videli. India je známa svojim hinduistickým náboženstvom, ktoré sa spája so svätými zvieratmi, kravami. V Indii ich chovajú približne 300 miliónov a to vypovedá o ich obľúbenosti. Avšak neodporúča sa kravy dotýkať a to vôbec už bez povolenia majiteľa. Keď vám už vysvetľujem o hinduizme, to mi pripomína aj ostatné náboženstva ako sú buddhizmus, islám, judaizmus. Buddhizmus zastrešuje približne 95% Tajska. Povedzme si, že si v Tajsku. Tu a tam kráčaš po polnočnom bielom piesku, troška sa povozíš v loďke po Azorovom mori a končíš to návštevou v chráme Wat Phra Kaew, chrám smaragdového Budhu. Všimol si, že 99% chrámu čuší a majú svoju spirituálnu chvíľku, pomedzi to, ako sa pozeráš na Budhu s túžbou sa s ním vyfotiť. A tuto teraz topnem. Mnohí turisti, čo navštevujú posvätné miesta, nedodržiavajú tieto 3 pravidlá. Po prvé, na posvätnom mieste sa čuší. Po druhé, buď slušne oblečený, lebo ťa v tvojich bikinách späť otočia k moru. Po tretie, pýtaj si povolenie na každú fotku. Je to veľmi nezdvorilé, keď sa chceš s Budhom odfotiť v rock'n'roll póze. V Izraeli prevláda judaizmus. V ich synagógach platia skoro úplne rovnaké pravidlá, len s výnimkou toho, že keď turista alebo typ príde sa pozrieť na ich obrad, nebudú rozprávať po hebrejsky, ale klasickou arabčinou. Judaizmus sa dosť líši od islámu. Islám veria v Turecku, no toto náboženstvo má svoje vlastné pravidlá. Áno, tie 3 vymenované stále platia, no pridávajú sa tam ďalšie 2. Po štvrté, ženy musia byť zahalené v basotis. Skrátka, v preklade to znamená šatka na zakrytie hlavy. Pravidlo znie, ak v prípade, že sa idete modliť, je veľmi dôležité, aby ste si pred vstupom do mešty vyzuli a umyli si svoje nohy. Základné 3 pravidlá platia aj v Japonsku s výnimkou prosby o menšiu čiastku, napríklad 100 wonov, do pokladničky pred chrámom. No ale to nie je jediná zaujímavá vec o Japonsku. Áno, ty, čo to teraz pozeráš. Určite si chceš dať tetovanie, ak ho už náhodou nemáš. No kamarát, to nie je moc adekvátne, ak chceš ísť do Japonska. Ak vlastníš tetovanie, mnohí, no teda skôr staršia generácia, ste budú spájať s jakuzou, japonským gengom. V súčasnosti sa už až tak moc nedodržiava. S novou dobou prichádzajú aj nové názory. Na ceste z Japonska si až moc obľúbil sushi, tak si vyskúšal si dať aj dákou čínsku kuchyňu. Potom ako si sa najedol pekinskej kačky, si už šiel zaplatiť. Krásnej a sympatickej čašničke si ponúkol nejaký tam tringelt, no ona urazená odišla od tvojho stola. V azijských krajinách sa neodporúča dávať tringelt. Prakticky si ju nazval, že vyzerá chudo. Naopak, v Mexiku sa to bere ako samozrejmosť. Tringelt dáva všetkým. Taxivodičom za drahú cestu, pani, čo ti spravila tacos, aj v obchode za cigári. Vo Francúzsku sa tringeltom nestrania, ale nevadilo by im, keby si aj im niečo dal. Ale vážne by to vadilo, keby si prišiel za čašníkom a zaplatil by si u ňoho a nie pri stole. Tak dávaš najavo, že vlastne ten čašník vôbec nestíha. V Taliansku im tringelt vôbec nevadí, ale omáčky ako sú napríklad kečup a tatárka na pice vyvolávajú v nich hnev Mussoliniho. Pomedzi to, ako ťa Talian gestami preklína, v Grécku ti jeden nahnevaný detko ukáže ruku s otvorenou dlaňou a otvoreným prstami. V Grécku sa toto gesto považuje za konfrontáciu alebo častejšie za hrešenie. Potom, ako si urazil skoro pol sveta a pravdepodobne rozpútal 3. svetovú vojnu, prídeš do Brazílie, kde ti Brazílčan ukáže ďalšie gesto. To, čo my poznáme za znak OK, tam využívajú počas hádky alebo na urazenie dotyčnej osoby. Argentína je celosvetovo známa pre tango, vínu a futbal. Futbal sa stal dennou záležitosťou hrdých Argentínčanov. Sú pyšní. Ale neradno sa háda, či tým La Albiceleste je horší ako Selgao Brasileira, lepšie povedané po anglicky Brazilian Selection. Keby si ukázali jednu obrazovku domorodcovi ľudí z Papui Novej Guinei, tak by sa po prvé zlakli,
pretože si biely ako duch, a po druhé z toho, že keď ich vyfotíš, že im môžeš uväzniť ich dušu v tej kamere. Ale pravdepodobne navštíviť kanibalistických domorodcov s kamerou nikdy nie je dobrý nápad. V súčasnosti na území Papuinovej Guinei je zákon o zákaze kanibalizmu, ale stále sa tam neodporúča navštevovať vďaka zlému klimatu a nedostatku zásob. Tak si to zhrňme. India má sveté kravičky, Thajsko musíš byť slušne a dobre odetý, Izrael, skoro to isté, Turecko pri návšteve chrámu opláchnuť svoje nohy, Japonsko, žiaden tringelt a tetovanie sa neodporúča, Čína, tiež žiaden tringelt, Mexiko, vysoký tringelt, Francúzsko, platí sa za stolom, Taliansko, nemiešaj pri chute omáčiek na pizzu a ešte dáke gestá, Brazília, máš gesto OK, Grécko, máš vlastne gesto tej ruky, Argentína, dávaj pozor na futbal a Papuinová Guinea, žiadne fotky. Takže díky, že si mi spravil dotazník a tí, čo vidia toto video prvýkrát, tak ja neviem, dúfam, že som ťa naučil aspoň jednu vec o takej tej krajine. No a posledný krok, čo od teba žiadam, je, aby si vlastne sa vyjadril k tomuto videu nejakým lajkom alebo komentom, lebo neskôr to budem musieť dávať manuálne do mojej sočky, že komu sa to páčilo a tak ďalej. A ak sa ti to, hovorím iba ak sa ti toto video páčilo, tak možno spraviť viacero videí o cestovaní a možno takých zvykoch. Takže to bude všetko a ďakujem, čau, ďakujem.